Anička je jeho prvá láska. Na otázka na ňu. Aká je vaša Anička, aký je vzťah medzi vašou postavou a Janošikom, keďže ste jedna z troch žien v jeho živote? Dobrý deň. No, tak ako bolo už na začiatku povedané, je to dôležité zopakovať. U nás, ja som vyrastala v tom, že bol Janošik a bola Anička. A táto Anička z filmu, ktorú som teda mala možnosť hrať ja, nie je tá Anička, ktorú možno poznáme viacerí. V tomto filme Janošik teda má tri také osudové ženy. Ja som mala tú čest byť jednou z nich, byť možno tou jednou z tých prvých. Na tým sa nezabúda. A ja sa ospravedlňujem, ale ja vôbec neviem hovoriť tak akože spätne o tom, že aká to je postava a o čo mi išlo, pretože všetky tieto veci sa snažím spracovávať a robiť na placi, takže ja som potom tak divne rozpráva. Každopádne, bolo to pre mňa jedno obrovské dobrodružstvo, pretože je tá postava Aničky veľmi malinká rozsahovo, ale nejakým spôsobom teda, ja neviem, že či to môžem spomínať alebo nie, ale je nie. Takže je malinká rozsahovo. Napriek tomu na mňa vyšlo teda v obidvoch častiach natáčania aj pred, to môžem povedať, nie pred tými pár rokmi aj teraz, keď sa to dokončovalo, a tak pre mňa bolo najdôležitejšie, že tento film mi priniesol pre mňa veľmi vzácne stretnutia, za ktoré som vďačná. Bolo to pre mňa veľkou veľkosťou byť v ňom, čo je len krátičko, ale preto. Takže ďakujem. Ďakujem.